Deti, pripravíme sa, balóniky za chvíľu poletia, 3, 2, 1 a môžeme ísť na to. Takže ešte raz ďakujeme Stankovi, ďakujeme všetkým, ktorí sa podielali na vytvorení tohto krásneho priestoru. Pán Rybniče, takže máme za sebou otvorenie ihrisk. Aké sú vaše pocity bezprostredne po tomto nádhernom akte? Ha, fantastické, lebo je to veľký milník pre tento klub a myslím si, že my sme po tomto dlho volali a tá naša mládež má veľmi solidnú úroveň a ja si myslím, že práve týmto krokom vieme tie podmienky tak zlepšiť, že tí hráči sa môžu ešte viacej vyvíjať ako doteraz a ja som o tom presvedčený, že tieto podmienky, ktoré sme pre nich pripravili a ktoré tu budú mať, tak im pomôžu, aby sme našli ďalších Lobotkov alebo Berovcov alebo teda Škrtelovcov a myslím si, že tento klub z pohľadu tých talentov, ktoré tu má, tak má na to veľmi dobre našľapnuté a tieto podmienky tomu pomôžu. Tak hlavne som určite rád za to, že som vlastne dostal tú možnosť to tu otvoriť. Ja som veľmi rád, lebo viem, že Trenčín sa vždy dobre pracovalo s mládežou, veľa chalanov tu vyrastalo, či už Krťov, Berry, proste Simon, Kalu, veľa hráčov tu dobrých hralo, takže o to je to veľkou cťou tu byť. Je to krásny areál, som rád, že niečo takéto sa vybudovalo v Trenčine. Je to veľký prísľub pre mládež a pre futbal do Trenčina, lebo tí chalani sa nemusia tlačiť na jednej tráve, možno 2-3 mužstva, ale každé jedno mužstvo bude mať už svoju vlastnú plochu, môžu robiť úplne iné tréningy a je to super, verím, že tu teraz nájdeme ešte viac talentov, ako sme našli v Trenčine. Tak na slovenské pomery som až veľmi prekvapený, ako to tu vyzerá vlastne, lebo vieme, ako to na Slovensku asi chodí, že veľa klubov nemá tie financie, aby mohlo takéto vlastne takúto akadémiu robiť alebo niečo. Takže o to rád som, že to je vlastne Trenčín, kde som vyrastal a určite to vyzerá krásne, tak dúfam, že tu chalani budú mladí nabretovať a sa tu bude zlepšovať už len iba. Tak hlavne my sa budeme ešte snažiť dobudovať z pohľadu zázemia, pretože nám chýbajú šatne a chýbajú nám isté sociálne zariadenia, takže tam nás ešte čaká ďalší krok, ale z pohľadu tých ihrísk a tréningových jednotiek my by sme naozaj chceli ísť do väčšej individualizácie tréningového procesu z pohľadu jednotlivých formácií, či už útočnej, obrannej alebo proste záložnej a takýmto spôsobom individuálne, skupinovo vyvíjať tých hráčov, pretože tieto podmienky nám to umožnia a myslím si, že to je dôležitá súčasť ďalšieho rastu pre ten klub. Veľký posun, ja si pamätám, že ja som umelú trávu nepoznal iba na škváre, sneh a títo chlapci už v mladom veku môžu byť na umelke a za nepriaznivého počasia, či už je prša, stále majú vynikajúci terén, takže toto iba pre ich rast to bude vynikajúce.